Máš 50 eur a chceš niekam letieť? Tak poď s nami do Moldavska. Z Katovíc alebo z Viedne sem doletíš za 30 eur. Na prvé stretnutie s Moldavskom vo Štvorici po Opici bohato stačí 24 hodín a najlepšie sa ušetria v peniaze v krajine, ktorá oficiálne neexistuje, a tým je Podnestiersko. Kam sa presunieš autobusom? V autobuse sa pripravíš na prechod v podstate vymyslenými hranicami. Ani sa nenazdáš, asi v Tiraspole pri dome Sovietov. Nepozrieš sochu Lenina, otca Sovietskeho zväzu, a následne túto skutočnosť zapiješ vodkou za 2 eurá. Nikdy som nevidel tak vlastný alkohol. Tohto typka, čo tam išli s Piešťom, strašne uznávam. Keďže tam nefungujú naše bankomatové karty, boli sme odkazaní na hotovosť, ktorej sme mali málo, tak sme ju chceli zdvojnásobiť. Nevyšlo, ale drobné na autobus a mekáč ostali. Vyhľad pekný, najlacnejší mekáč, aký som kedy mal, ale za to aspoň nechutil vôbec dobre. Chute sme si napravili večerným pivkom.